Lenivosť dostáva človeka do hlbokého spánku. Tu slovo nemá na mysli to, že si tučný, vykvasený, ležíš na gauči, žereš čipsy a celý deň pozeráš Netflix. Slovo na tomto mieste hovorí o tom, že ak je človek lenivý prevziať zodpovednosť za určitú oblasť svojho života a bojí sa ísť na miesta, na ktoré by mal, tak upadne do hlbokej nevedomosti. Toto presne vidíme aj v príbehu Jonášovi. Boh ho povolal, on odmietal toto povolanie a preto nasadol na loď a išiel úplne opačným smerom. Vidíme však, že táto loď sa dostala do veľkej búrky a on bol práve v stave hlbokého spánku, kedy ho musel niekto zvonka zobudiť. A jediný, kto mohol zmeniť túto situáciu, bol práve on. Ak my odmietame ísť tam, kde nás Boh volá, tak náš život sa dostáva do veľkej búrky. A nie len náš život, ale aj život našich najbližších. A jediný, kto to môže napraviť, sme my, som ja, alebo ty. Preto buď chlap, vykroč tam, kde ťa Boh volá. Odlož bokom všetky strachy, každú neistotu a proste choď vierou tam, kde ťa Boh volá. Prevezmi za tú oblasť zodpovednosť. A z príbehu vidíme, že keď Jonáš dal Bohu zelenú, tak nastalo jedno z najväčších prebudení v histórii celého ľudstva.